Dobrý deň. Chcel by som vás privítať na mojej prednáške. Moje meno je Marian Gálik, pracujem v spoločnosti HP viac ako 8 rokov a venujem sa oblasti predpredajnej technickej podpory na produkty a riešenia v oblasti ukladania a zálohovania dát. V dnešnej prednáške budem rozprávať o storage trendoch na rok 2015, to znamená tie najhorúcejšie témy, ktoré vlastne tento rok najviac budú znieť v oblasti ukladania a zálohovania dát, plus to nejakým spôsobom preklenie medzi naše produkty, ktoré v podstate tieto trendy nasledujú alebo ich udávajú. A medzi tým, čo je možné, ukážem aj nejakou živou ukážkou, aby ste si niektoré veci, ktoré vám budem ukazovať na nejakých slajdoch, vedeli aj reálne predstaviť, čo to znamená. Čo sa týka HP Storage Portfolia, nie je to len o ukladaní dát na diskové polia a zálohovanie na pásky, ale Storage Portfolio je dosť široké a obsahuje nie len diskové polia, ale obsahuje aj produkty a riešenia na ukladanie dát, zálohovanie a archiváciu. Čo sa týka diskových polí, tam je tou hlavnou platformou HP Tripar. Jedným dôvodom, prečo HP Tripar, asi tým, že v podstate je to rodina produktov, ktorá zasahuje od malého midrange, ktoré stojí niekoľko desiatok tisíc eur, až po high-endové riešenie, ktoré vlastne zákazník môže nájsť vo veľkých dátových a cloudových centrách. Čo sa týka funkcionality, potom je jedno, či je to malé zariadenie alebo veľké. Funkcionality má aj to malé midrange pole, také ako má veľký high-end. Čo sa týka ukladania dát, tam máme tie produktové linie rozdelené na Store Ever, sú vlastne to páskové technológie. Čo sa týka páskových mechaník a knižníc, dnes je dostupná LTO 6 generácia. Čo som pozeral nejaké roadmapové informácie, tak koncom roka 2015 alebo na prelome 2016 by mala prísť ďalšia generácia LTO 7. A samozrejme prinesie nejaké vylepšenia v oblasti, alebo hlavne pri rýchlosti a veľkosti zálohovacích médií. Store Ones sú virtuálne appliancy. Virtuálna appliance je, keď si to zoberieme, je to Prolian server, na ktorom beží operačný systém, ktorý sa volá Store Ones. A toto zariadenie umožňuje vytvárať virtuálne páskové knižnice, ktoré potom prezentujete pomocou Fiber Channel, iSCSI alebo LAN protokolu smerom k zálohovacím systémom. To znamená, že tie appliancy vedia emulovať veľký počet knižníc a jedným najväčším benefitom pre zákazníkov je to, že tým, že sú dáta ukladané na disky, tak sú dáta deduplikované. Tých výhod samozrejme je tam ďaleko viac, budem o tom počas mojej prezentácie rozprávať. Medzi ďalšie trendy v oblasti storageov sa strašne veľa rozpráva o softwarovo definovaných storageových riešeniach. Tým sa tu nejak extra venovať nebudem, ale aspoň aby ste mali predstavu, čo sú softwarové definované riešenia a čo v tom HP ponúka. Softwarované definované riešenia sú také, ktoré bežia ako softwarová appliance na akomkoľvek x86-kovom hardveri a poskytujú vám služby, ktoré vám ponúka štandardné napríklad diskové uložisko alebo nejaké zálohovacie zariadenie. Čo sa týka produktov, máme tam Store Virtual virtuálnu appliance a Store Ones virtuálnu appliance. Tieto appliancy slúžia na ukladanie alebo zálohovanie dát. Jednou dobrou výhodou týchto riešení je, ak si chcete urobiť tzv. Proof of concept, otestovať, že či toto riešenie je to, čo hľadám, na našich HP-čkových stránkach, ak dáte napríklad aj googliť HP VSA, tak tie produkty si viete stiahnuť, nainštalovať a funguje vám to nejakú obmedzenú dobu zadarmo v plnej funkcionalite. Dobre, ale posuneme sa ďalej. Čo sa týka tripár diskových polí, v priebehu decembra sme ohlásili komplet novú generáciu diskových polí, ktoré označujeme písmenkom C, čo znamená v ponímaní HP Converge. Znamená to, že je to diskové pole, ktoré umožňuje v rámci jedného kontrolera poskytovať nielen blokové, ale aj fileové služby. Čo sa týka modelov, tam sú v podstate modely, ktoré začínajú naozaj niekde do 20 tisíc eur v rámci nejakých promo akcií. A potom sú tam v strede modely, ktoré sú určené ako flashové polia až po high-endové systémy. Jednu vec, ktorú majú spoločnú, je tripár operačný systém a tým pádom všetky funkcionality, ktoré dnes nájdete v high-endových systémoch, sa nachádzajú aj v tých malých 7200-kových boxoch. To znamená, že dokážete postaviť aj datové centrum, ktoré je asynchronné alebo asymetrické, kde na jednej strane môžete mať high-endový box
Ak využívate disaster site len ako standby lokalitu a nemusíte kupovať do záložného centra zasa high-endový box, tak tam viete dať akýkoľvek model triparpola. Čiže zákazník má väčšiu flexibilitu. Čo sa týka nejakých modelov, na konci roka prišiel aj jeden nový model, ktorý je 7440C. A jeden z takých najväčších dôvodov, prečo spoločnosť HP prišla s týmto modelom, je, že celosvetovo je vidieť trend, že high-endové diskové polia sú postupne na ústupe. To znamená, je vidieť pokles v predaji nielen v podstate HP produktov, ale aj iných vendorov, že ten high-endový biznis storageových polí ide mierne dole. Dôvodom je ten, že dnes skoro každý vendor rozpráva, že má enterprise functionality už midrange poli, samozrejme za midrange ceny. To znamená, každý zákazník potrebuje robiť viac za menej. Čiže je to logické, že hľadá nejaké riešenia, možno z nižšej rady produktov, ktorý mu poskytne všetky tie potrebné veci, ktoré vyžaduje od svojho riešenia. Preto 7440 je model, ktorá má veľkú škálovateľnosť, podporuje to skoro 1000 diskov a je to pole, ktoré vie, čo sa týka výkonu, škálovať až do nejakých 900 000 IOPSov. Čiže vie poskytnúť veľký výkon, kapacitu a hlavne aj dostupnosť v rámci tripar architektúry. Čo sa týka tých konvergovaných kontrolerov, v podstate to je jedna z noviniek, ktoré HP priniesla. Ten nový tripar 7000C vlastne obsahuje možnosť, aby ste priamo z kontrolerov diskového pola mohli poskytovať svojim serverom nielen blokový prístup pomocou Fiber Channel ASK z FCOE protokolu, ale aby ste vedeli využiť aj sieťové rozhrania na to, aby ste pripojili klientov k polu. Podporuje to všetky tie štandardné NAS protokoly ako SMB alebo NFS a podporuje to aj objektový prístup cez špeciálne REST API. Špeciálne REST API je väčšinou využívané určitými aplikáciami, ktoré priamo vedia komunikovať s diskovým polom a prevzať fajly, ktoré potrebujú. Čo sa týka architektúry, ako som vravel, že zákazníci, ktorí hľadajú vlastne, hlavne z toho enterprise segmentu nejaké riešenie, ktoré je v midrangeovom svete, ale s high-endovou funkcionalitou, tak HP poskytuje týmto zákazníkom v rámci 7400-kových boxov jednu unikátnu vec, ktorú vlastne nemá žiadny iný vendor, a to je možnosť postaviť jednodiskové pole, ktoré sa skladá zo štyroch symetrických aktív-aktív kontrolerov. Čo to znamená? Máte diskové pole, to je to v strede, a všetky dáta sú dostupné cez všetky porty všetkých kontrolerov, symetrický aktív-aktív, tak ako to nájdete len v high-endových poliach. To znamená, že viete využiť load balancing a výkon všetkých štyroch kontrolerov na to, aby ste dosiahli nielen požadovanú kapacitu, ale aj výkon. Ak to porovnám s 7200-kovým boxom, ktorý poskytuje len možnosť mať dva kontrolery, ako každé iné midrange pole, tak to pole taktiež podporuje aktív-aktív a symetrický, ako máme v high-endových systémoch. To znamená, z akéhokoľvek portu kontroleru viete sa dostať akémukoľvek volumu. Ak porovnávate to s inými midrangeovými polami, napríklad to porovnám s predchodcom triparov, to sú Evy, tak dneska nájdete asi každého vendora, že poskytuje pole, ktoré má kontrolery aktív-aktív, ale potom, keď sa začnete tomu venovať viac, tak zistíte, že je to aktív-aktív ALUA, Asymmetric Logical Unit Access, čo znamená, že síce mám dva kontrolery, ktoré sú aktív-aktív, ale z pohľadu jedného LUNu, ktorý vyrobíte a vyprezentujete svojej serverovej farme, tak v tom momente to funguje ako aktív standby. Multipad ovládač vie, že tento môj aktív-aktív ALUA znamená, že aj tak využívam len jeden kontroler a ten druhý slúži len na failover operácie. To síce možno nie je až taký problém. Problém väčšinou nastane, ak príde k výpadku jedného kontrolera. Pri výpadku jedného kontrolera samozrejme strácate polovicu ciest, strácate minimálne polovicu výkonu, ale druhá vec, ktorú si treba uvedomiť, ak to pole je utilizované na 60 až 80% výkonu, tak tým, že ten jeden kontroler nie je dostupný, tak každé diskové pole automaticky vypne v write cache. Čo to znamená pre poskytovanie jej operácie je to, že výkon toho pola klesne možno na 30% z toho, ktorý mal. Preto vlastne ten štvorkontrolerový systém poskytuje zákazníkovi o mnoho väčšiu dostupnosť, takú, akú väčšinou hľadá v tých enterprise riešení.
to 7400-kové riešenie bolo postavené tak, že okopírovalo ten high-endový svet, kde vlastne vidieť 10-tisíckovú radu, tri pár polí, ktoré môžu mať 2 až 8 kontrolerov. Čo sa týka dostupnosti, nie je to len o tých kontroleroch, ale sú tam ďalšie funkcionality, ktoré sú za tým skované. Jedna z nich sa volá Persistent Port, marketingovo to asi nehovorí nikomu nič, ale Persistent Port zabezpečuje plynulý prechod v prípade nejakého výpadku z jedného kontrolera na druhú, bez ohľadu na to, akým spôsobom pracuje multipad ovládač. Funguje to takým štýlom, čo väčšinou sa stáva najčastejšie u zákazníkov, ak vám odíde SFP modul, ak vám odíde optický kábel, alebo zlým zónovaním, proste pole stratí jeden port connectivity, tak v rámci virtualizácie na úrovni hotspotov to pole začne ten port emulovať z iného portu susedného kontrolera. Čo to znamená pre server, ktorý je pripojený? Nič. Stále vidíte isté cesty, akurát na pozadí to ide cez jeden kontroler navyše. Toto vám viem aj pekne v deme ukázať. Mám pripravené jedno demo, kde si do takejto cesty v podstate cez management sun switchu disablujem jeden port a vlastne budem simulovať výpadok a môžeme si pozrieť, čo to urobí. Čo sa týka druhej veci, ak zákazník prevádzkuje tripár riešenie so 4 kontrolermi, tak funguje automaticky persistent cache, čo znamená, že aj pri výpadku jedného kontrolera tá write cache stále zostáva zapnutá a neprichádza k tomu výpadku do 30% výkonu. To znamená, to pole stále poskytuje viac ako 50% výkon a nemá to nejaký dopad na prevádzku. Teraz sa prepnem na to demo, aby som vám ukázal to simulovanie toho portu. Nech to potom naposledy nerobím. Čiže mám pripojený server, môžeme si ukázať. Ten server má namapovaný jeden volume z tripar pola. Ak si pozriem properties, je to tripar data virtual volume. Ak si pozriem multipad ovládač, tak je vidieť, že ten volume je dostupný 4 cestami a všetky cesty sú aktív optimalizované. To znamená, že multipad ovládač robí round robin medzi všetky cesty. Ak by to bolo aktív ALUA, tak tu by ste videli, že všetky 4 cesty sú aktívne a optimalizované by boli 2 a tie druhé by boli neoptimalizované. To znamená, multipad ovládač round robin nevyužíva tie neoptimalizované cesty. Dobre, ideme na ten port. Čo sa týka tripar pola, v rámci tohto sun switchu ho mám pripojený na prvých 2 portoch. Takže ja urobím to, že ten daný port dám z online do offline, alebo ho dám dole. Dobre, musím to hačiť vo hlášku. Čo sa stane na hoste? Multipad ovládač. 1, 2, 3, 4, 5. Ešte by si nejaká session. Čiže všetky sessiony sú aktívne. Ak sa pozriem z pohľadu diskového pola, čo to znamená? To znamená, že ak som serverový administrátor a stane sa mi chyba niekde na SAN sieti alebo napríklad na diskovom poli, tak serverový administrátor toto nejakým spôsobom nezareaguje na to, lebo tento problém nevidí. Je to vec storage administrátora, keď sa prepnem do tripar konzoly, tak tam potom môžem vidieť najjednoduchším spôsobom, ako vám to viem ukázať, je command line-ová utilitka. A tu je vidieť, že failover state, tu nám mám target fiber channel porty a ten port je failoverovaný na kontroler susedného na port susedného kontrolera. Ak to zasa zapnem, tak to zasa nabehne späť a bude všetko fungovať. Port properties online. Čiže takýmto spôsobom diskové pole tripar vie chrániť aj voči výpadku jedného portu. Ten persistent port funguje aj pri výpadku celého kontrolera. To znamená, že ak mám štvornodový systém a príde k výpadku jedného kontrolera alebo sa rebootne, automaticky tie cesty sú emulované zo susedného kontrolera. Jedno také
prvom koncept testovania u zákazníka sme mali, že mal štvornodový systém, nad tým bežala virtualizačná farma, všetko tam bežalo a so zákazníkom sme zajazdy vytriahovali kontroler, čo není síce úplne bežná vec, aby sme takýmto spôsobom simulovali výpadok, ale zákazník to vyžadoval, takže vyťahnutím kontrolera diskové pole začalo veľmi hučať, lebo ventilátory išli naplno, ale z pohľadu multipácie zákazník na svojej virtuálnej infraštruktúre nevidel žiadny problém. Jedine, kde to bolo zaznamenané, bolo v event logu od diskového pola. Čiže toto sú veci, ktoré, ak vám niekto tvrdí, že mám midrange pole s enterprise vlastnosťami, tak Tripar má aj v tom naozaj midrange svete aj tie hardwareové prvky, ktoré nájdete v HND implementované, čo je veľkým benefitom, keď to porovnám aj na predchádzajúcu generáciu diskových polí, ktoré sme mali, ktoré boli EVI, takéto niečo neexistovalo. Dobre, posuňme sa trošku ďalej. K demu sa ešte vrátime. Budem pokračovať prezentácii. Ďalšia vec, ktorá možno je viac oceniteľná zákazníkmi, je väčšinou to, že ak ten zákazník si chce ten Tripar nejakým spôsobom vyskúšať, tak najlepšie ten pocit, kde získa, je to, že si sadne za konzolu. A jednou z výhod, ktoré Tripar riešenia majú, že nepoužívajú ten tradičný spôsob vytvárania volumov na diskových poliach, že vytvárate tzv. RAID skupiny, pridelujete spare disky a na základe týchto skupín robíte jednotlivé luny, ktoré prezentujete cez kontrolery systémom. Je to síce fajn, ale má to strašne veľa obmedzení. Jedno také najjednoduchšie je to, si predstavte, že idete implementovať nejaké riešenie a v rámci toho zistíte, že takým spôsobom, ako ste to naimplementovali, ako vám napríklad ľudia od serverov dali nejak, alebo aplikácie dali nejaké vstupné informácie, zistíte, že tá realita je úplne iná a rebalans takéhoto systému vyžaduje dosť veľa práce na to, aby ste to rekonfigurovali. Druhá vec je, ak jeden RAID set je vyťažený na 100% a ostatné nie sú, tak zasa pole z pohľadu celkového vyťaženia nie je vybalansované, kde potrebujete výkon, ho nemáte, kde ho máte, zase ho neviete využiť. Tým pádom sa toto riešenie stáva niekedy občas trošku problematické a keď to porovnám s Triparom, ako funguje, tak Tripar pracuje tak, že nevytvára RAID sety, ako poznáte u štandardných polí, nevytvára nejaké skupiny diskov, ale pracuje s tzv. Blokmi, to znamená všetky disky rozreže na 1-gigové bloky a ďalším stavebným prvkom už nie je disk, ale 1-gigový blok. To vlastne dáva polu možnosť o mnoho lepšej integrácie a aj balancingu kapacity a výkonu cez všetky disky. Čiže z tohto pohľadu je to oveľa príjemnejšie a z pohľadu rebalansu alebo rekonfigurácie veľmi jednoduché na správu. Čo sa týka nejakých noviniek, ktoré prišli aj v rámci hardvéru. Jedným z takých najväčších trendov, alebo o čom sa najviac rozpráva, sú flashové technológie. Ak si poviete, že flash, disky, tak každého zákazníka v prvom rade napadne veľký výkon, nízka latencia a potom sa preberie, keď zistí, čo to stojí. To znamená, adopcia takýchto technológií ide strašne pomaly. Dnes v podstate je najviac vidieť, že už v tých notebookoch býva SSD disk takou bežnou, normálnou záležitosťou, ale v tých diskových poliach to ide veľmi pomaly. Jeden jediný dôvod je cena. Proste zákazník si rozmyslí, že či naozaj toto potrebujem alebo nie a väčšinou to skončí na cene. To znamená, že ak chcete nejak efektívne využiť potenciálny výkon a kapacitu SSD diskov, musíte priniesť nejaké ďalšie softwarové funkcionality, aby sa to nejakým spôsobom zatraktívnilo a na konci dňa to znížilo cenu za jeden uložený gigabajt. Čo sa týka SSD diskov, tak HP prišlo nedávno s novými typmi SSD diskov, ktoré voláme CMLC, to je commercial MLC. Už to nie sú SLC disky, ale MLC disky. Z pohľadu výkonu je tam badateľný rozdiel, ktorý za kontrolérmi diskového pola ani nezistíte. A druhá vec, zákazníci sa obávali, že ako dlho mi vydrží taký MLC disk v diskovom poli. HP poskytuje svojim zákazníkom 5-ročnú záruku na SSD disky aj voči vypísaniu. To znamená, kúpite si Tripar a behom 3 rokov sa vám ten disk vypíše, čo u SSD disku sa môže stať, tak v rámci záruky vám ten disk vymeníme. Nie je to len o tom, že proste sme si povedali, že toto prinesieme. Je za tým veľmi veľa technológií, ktoré sme integrovali priamo do Tripar polí, tak, aby sme efektívne využívali SSD disky a k tomu vypísaniu neprišli. Za ďalšie,
Väčšina Tripárpoli reportuje svoj stav do HP supportného centra. Naši inžinieri zobrali ten objem dát a začali analyzovať, ako dnes zákazníci využívajú tie SSD disky. A na základe týchto štatistík a technológií prišli s iniciatívou, že urobíme disky, ktorým tú 5-ročnú záruku aj voči vypísaniu dáme. Čiže toto nenájdete ani v našich iných riešeniach, len v HP Tripárpoliach. Čo sa týka trendu a vývoja tých SSD diskov, toto je veľmi pekný slide, ktorý ukazuje, akým spôsobom sa ten trh mení. Keď si zhorujem rok 2010, tak najväčší disk 15 000 otáčkový bol 600 GB. V tej dobe bol SSD disk najväčší 50 GB a cena, predpokladám, to tu nie je, ale stála, neviem, koľkokrát, možno 12-krát viac je to kapacity, ale aj cenovo možno. Postupom času, keď sa dostaneme na koniec roka 2014, tak sme zrásli 38-krát vo veľkosti SSD diskov. To znamená, že dnes máme dostupné disky, ktoré sú veľké skoro 2 terabajty a poskytujú zákazníkovi docela veľkú kapacitu. Ak to porovnávame s tými rotačnými diskami, tak najväčší disk je 1,2 terový a ten nemá ani 15 000 otáčok, ale má 10 000 otáčok. Čiže ten disk je OK pre zákazníka, ktorý nehľadá nejaký výkon, ale keď zákazník potrebuje naháňať nielen kapacitu, ale aj obsy diskového pola, tak to môže byť problém. Čo sa týka nejakého technologického využitia, že ako HP Tripár riešenia vedia využiť tieto SSD disky, okrem štandardných volumov, týrovania a všetko, čo dneska je moderné a tie polia podporujú, tak diskové pole Tripár vie používať tieto flash disky ako flash cache. Znamená to, že vieme vyčleniť čas SSD týru vo veľkosti, ako si administrátor povie, a podhodiť to kontrolerom ako read cache. To umožňuje potom zákazníkovi získať lepší read-hit pomer pri čítaní a vie to zvýhnúť IOPS-ový výkon a znižiť latenciu. Čo sa týka tej flash cache, tak v závislosti od modelu Triparu môže byť samozrejme nejakým spôsobom obmedzená veľkosťou, ale úplne to najmenšie pole, ktoré máme 7200-kové pole, môže mať flash cache 768 GB. Čo sa týka nejakých licenčných nárokov, nevyžaduje to žiadnu licenciu, to znamená, ak zákazník má Tripar a máme SSD disky, tak upgradeom na najnovší operačný systém získa možnosť využiť časť tých SSD diskov na flash cache. Čiže aj keď kúpim nejaký tier, tak ho viem využiť aj na to, aby som zdvihol výkon toho pola. Tu flash cache potom môžete dedikovať celému polu, alebo môžete povedať, že ktoré volumy môžu tu flash cache používať. To znamená, ak tá flash cache je veľmi malá, tak potom môžete povedať, že flash cache bude využívaná len pre tieto volumy, aby som ju efektne využíval. Ďalšia možnosť, alebo ďalší veľmi príjemný nástroj, ktorý umožňuje znížiť cenu uložených dát na takýto SSD tier je deduplikácia. HP má patentovaný jeden algoritmus, tzv. Express Index, a ten slúži na to, že v rámci tripár pola vieme urobiť inline deduplikáciu dát, ktoré ukladáte na SSD tier. Čo sa týka tripár polí, špecifické oproti iným vendorom sú ešte tým, že väčšina vendorov, ak to pozrete na kontroler diskového pola, tak obsahuje Intel Xeon procesor, na ktorom bežia všetky služby, čo to pole zabezpečuje. HP polia, okrem tých Intel Xeon procesorov, majú ešte špeciálny hardwareový ASIC čip, to znamená špeciálne navrhnutý hardwareový čip, ktorý vykonáva TIN technológie a vykonáva deduplikáciu. To znamená, že to znižuje aj nejakú latenciu a eliminuje to nejaký dopad na výkon, čo sa týka pri TIN technológiách alebo pri deduplikácie. Čiže výhodou toho ASIC čipu je, že v rámci toho sme do nových polí implementovali funkcionalitu deduplikácie a tá potom zákazníkovi umožňuje efektívne využiť tento SSD tier, že tam vie niekoľkonásobne viac dát uložiť, ako tá kapacita toho tieru poskytuje. Ak zákazník napríklad prevádzkuje tripár polia a SSD disky nemá, má najnovší tripár OS nainštalovaný, tak jedna z možností je, ako zistiť, že či má to pre mňa význam riešiť alebo nie, tak v tej management konzole je taká možnosť spustiť task nad nejakým štandardným volumom, ktorý sedí na SAS tieri a on ten taskom prečíta volum a urobí vám nejaký odhad deduplikačného pomeru, ako by ste mohli získať, keď to zmigrujete. Čiže ak máte Tripár, nemáte SSD disky
a rozmýšľate, že či má význam investovať do toho peniaze alebo nie, tak tento tool vlastne vám umožní povedať, akú deduplikáciu dokážete získať, keď premigrujete ten volume zo SAS-u na, Fiber, na SSD tier. Čo sa týka nejakých referenčných zákazníkov, teraz na konci roka sme migrovali jedného zákazníka, ktorý bol v podstate v rámci EMEA regiónu, nie je to slovenský zákazník, ale zákazník prevádzkoval virtuálne prostredie, ktoré malo 66 terabajtov datastorov uložených na dvoch diskových poliach, ktoré sa medzi sebou replikovali. A zákazník riešil obnovu hardvéru, to znamená, rozmýšľal, či bude pokračovať s maintenanceom na existujúce diskové polia, alebo sa mu oplatí kúpiť niečo nové, čo bude mať nové technológie a na konci dňa ho to vidie lacnejšie. U zákazníka sme urobili proof of concept, nejaké porovnávania, testovania a nakoniec sa nám podarilo u zákazníka zmigrovať z tohto existujúceho riešenia na nové riešenie, ktoré bolo postavené na all flash diskovom poli. To znamená 7440C, ktorá v sebe môže mať aj SAS disky, aj flashové disky. Bola osadená len 24,9 SSD diskami, ktoré reálne dávalo asi 28 terabajtov využiteľnej kapacity. Cez nástroje hypervízora boli virtuálne servery premigrované z tých datastorov existujúcich volumov na triparové a hneď po migrácii 1:1, tak zákazník mal deduplikačný pomer 4,6:1 a tých jeho 66 terabajtov dát, ktoré tam mal uložené, zabralo 14,4 terabajtu. Keď si zoberiete, že to predchádzajúce pole obsahovalo nejaké nearline disky, obsahovalo SAS disky, to riešenie bolo skoro plný rek. A po migrácii zákazník mal riešenie, ktoré bolo veľké 4U a mal tam osadených 24 diskov a stále mohol potom ďalej rásť. A v rámci tohto mal ešte stále 50% voľnej kapacity na to, aby mohol niekde rásť. Čiže keď sa to porovnalo aj s tým pôvodným riešením, tak toto riešenie bolo postavené na flashi, čo dalo neporovnateľný výkon oproti tomu, čo to malo predtým a ešte to aj cenovo bolo lacnejšie. Dôležité je samozrejme, ak by tam nebola deduplikácia žiadna, tak to lacnejšie určite nebude. Keď si zoberiete, veľa zákazníkov dnes pozerá na to, že čo má stojí jeden uložený gigabyte. Niekto vie nejakým spôsobom odhadnúť, sleduje to niekto u vás? Veľakrát sa mi u zákazníkov stáva, že zober kalkuláčku preráta, že 1 GB stojí toľko, poviem, to je veľa. Väčšinou to býva u midrange poli niekde pod 2 eurá alebo na úrovni 2 eur za uložený gigabajt. Keď zoberieme, že ten SSD tier stojí niekde okolo 10, tak je to 5-násobne drahšie. Sice si poviete 2 a 5 není rozdiel, ale keď to vynásobíte terabajtami, tak ten rozdiel je dosť veľký. Ak ale do toho zaráte cez deduplikáciu, tak ten pomer sa môže otočiť v prospech SSD diskov. A samozrejme, benefity sú tam úplne iné, ktoré potom získate. Čiže ak volíte pre správnu aplikáciu takéto riešenie, tak to môže zákazníkovi priniesť aj úsporu peňazí. Samozrejme, ak sú to len čisté databázové systémy, špecifické a nezískate tam žiadnu deduplikáciu, tak je pre vás zbytočné takéto niečo stavať, lebo zistíte, že to riešenie bude predražené oproti pôvodnému. Ďalšia vec, ktorá je podporovaná v rámci diskových polí tripar, je napríklad integrácia z VMware prostredie alebo z Microsoft. Dnes som sa zameral len na tie Microsoft záležitosti, samozrejme sú aj s VMwareom. Jedna z vecí, ktorá prišla, je automatický space reclamation. Tripar je produkt, ktorý od narodenia, od dizajnu vedel robiť team technológie. To znamená, team provision vedel efektívne využívať diskový priestor diskových polí. Ale nie je to len o team provisioningu, ale aj o tom, že ak zmažete nejaké data, tie voľné bloky by sa mali vrátiť zasa ako voľný priestor. Akým spôsobom poviete diskovému polu, že ja som zmazal nejaký súbor a tie bloky už môžete vymazať? Diskové pole väčšinou takéto informácie sám od seba zistiť nevie, a tam už musí byť spolupráca operačného systému, ktorá cez SCSI command povie, že urob unmap týchto blokov, lebo som ich odmazal. Samozrejme, to musí podporovať diskové pole. Veľa vendorov to nemá rada, lebo to sú backendové operácie, ktoré zasa znižujú výkon pola, lebo na backende robia nejakú aktivitu, ktorá nesúvisí s poskytovaním operácií hostov. Čo sa týka Windows 2012, tak tam prišiel natívne zaimplementovaný unmap, funkcionalita, tá v podstate hovorí o tom, že keď z Windows servera zmažete nejaké fajly,
Napríklad to môže byť aj virtuálny server, virtuálny disk, tak automaticky sa uvoľní ten diskový priestor v tom danom volume, keď bol ten provision volume, automaticky pustí unmap command a je vidieť, že tá utilizácia disku ide dole. Ak budeme stíhať, môžem ukázať aj toto demo, len to vyžaduje trošku kopírovania hore-dole, aby sme ten volume zaplnili a potom bolo vidieť, akým spôsobom to vie odmazať. Čiže nič nemusíte implementovať, Windows 2012 natívne podporuje túto funkcionalitu. Windows 2008 to samozrejme nevedel, na to ste museli nejakú utilitku prehnať cez operačný systém ako sdelete alebo niečo, aby ste tú voľnú kapacitu uvoľnili. Ďalšia vec, ktorá je podporovaná, je offline data transfer. Slúži to väčšinou na to, že keď zákazník potrebuje kopírovať data z jedného disku v rámci jedného pola na druhý, tak to ten operačný systém vie komunikovať s polom a na základe špeciálnych skazí komandov vie povedať, že toto je kopírovanie dát z jedného volumu na druhý a prečo ten dátový tok prehnať cez host a server a zasa späť, keď to môže pole urobiť samé. Napríklad jedna výhoda alebo najväčší benefit, kde tým môžete získať, nie je len kopírovanie fajlov, ale keď klonujete virtuálny server v Hyper-V. To znamená, že potom ten dátový tok nejde na server a naspäť, ale celé je to riešené na úrovni diskového pola. Čo zákazník s tým získa? Rýchlejšiu odozvu celého systému. Ako to napríklad vyzerá v tom grafe napravo, ak ten ODX nemám na diskovom poli a pustím kopírovanie buď nejakého súboru alebo virtuálnych serverov, tak je vidieť aktivita na host portoch, to sú porty pripojené do sanky diskového pola. Ako náhle ale ten ODX zapnutý v podstate mám, tak automaticky to kopírovanie začne tým, že operačný systém pošle skazy komandy tomu polu, aby vedel urobiť to, čo potrebuje. To znamená, nič sankou neteče žiadne data. Iný príklad, napríklad máte Hyper-V prostredie, idete vyrobiť virtuálny disk v pixelnej veľkosti 10 GB. Ak to dáte vyrábať, tak keď potrebujete vyrobiť pevne 10 gigový virtuálny volume, čo to znamená, host zapisuje 10 GB 0 na diskové pole. Trvá to nejaký čas. Ako náhle ale máte tú ODX funkcionalitu zapnutú, čo štandardne zapnutá je, tak server pošle skazy command, alokuj mi 10 giga diskového priestoru a trvá to potom sekundy, nie minuty. Čiže aj v podstate pružnosť toho prostredia Hyper-V je o mnoho efektívnejšia a rýchlejšia. Čiže nielen pri vyrábaní volumov, ale aj pri storage migrácii lunov z jedného disku na druhý sa to dá využiť. Samozrejme to platí, aj keď je to riešenie nie postavené na standalone servere, ale je to postavené aj na klastrových riešeniach. Ďalšia vec, veľmi populárna u zákazníkov, asi 90% zákazníkov, ktorí majú HP storage postavený na triparoch, väčšinou má dve dátové centrá, tie polia sa nejakým spôsobom replikujú a sen každého storage administratora je transparentný failover. To znamená možnosť prepnúť produkciu z jedného sajtu na druhú bez toho, že by som musel nejakým spôsobom náročné aktivity robiť, prípadne ak sedím niekde už mimo firmy a stane sa nejaký výpadok, aby to samé nabehlo z druhej lokality. Čo sa týka nejakých riešení postavených na Windowsovým prostredím, tak HP Tripar má riešenie, ktoré sa volá Peer Persistence. Dnes je to dostupné pre VMware a Microsoft Hyper-V prostredie. A to robí to, že keď máte dve diskové polia, ktoré sa medzi sebou replikujú, tak tá replika je ako standby, ten istý volume, tomu istému klastru vyprezentovaná. Čo to znamená, že keď príde k výpadku, tak vie automaticky prepnúť na sekundárnu stranu. Ak by ste takéto riešenie mali postavené len na produkte dvoch diskových polí so štandardnou replikáciou, tak preklopenie z primárnu na sekundár vyžaduje to, že celú virtuálnu vrstvu musíte dať dole, urobiť failover, tú repliku namapovať a rozbehnúť. Čiže musíte to urobiť offline. Čo sa týka takéhoto riešenia, tak sa to dá urobiť online a Quorum Witness v tretej lokalite, alebo aspoň logicky v tretej lokalite vie zabezpečiť to, že ak mi vypadne jedna lokalita neplánovane, tak tú failover procedúru zabezpečí Quorum Witness. Ako to potom vyzerá z pohľadu multipad ovládača? Tu je to pekne vidieť, že ak mám takúto konfiguráciu urobenú, tak na primárnej strane vidím ten volume ako active a to zrkadlo vidí ten istý klaster ako standby cestu. Čiže ako náhle Quorum to prepne na tú druhú stranu,
tak stane sa standby cesta aktívna a multipad ovládač to vie prehodiť, to znamená, viete to urobiť za jazdy. Takýmto spôsobom viete automaticky balansovať dve diskové polia medzi sebou, keď potrebujete nejakým spôsobom IO výkon vyvážiť medzi dvomi diskovými polami, alebo robíte plánovanú odstávku, tak to viete online za jazdy premigrovať na druhú stranu. Prípadne samozrejme aj ten neplánovaný výpadok je zabezpečený. Čo sa týka podpory iných operačných systémov, v najbližšom tripar release, ktorý príde teraz niekde na jar, tak bude ohlásená podpora aj pre ďalšie operačné systémy. Čiže výhodou takéhoto riešenia je, že nemusíte stavať storage virtuálnu vrstvu, ktorá vám vnáša ďalšie komponenty do cesty medzi server a pole a ďalší management, ale viete to urobiť natívne na diskových poliach. Čo sa týka nejakého aj licenčného zaťaženia takéhoto riešenia, ak to postavíte týmto štýlom, tak ten peer persistence je väčšinou v bundli replikačnej suity. Je to skupinka licencií, ktorá zabezpečuje nielen snapshoty replikáciu, ale aj peer persistence. Takže zákazník potom nemusí ani nejako extra priplácať za túto funkcionalitu a pri dvoch diskových poliach a s replikačným suitom má takýmto spôsobom vyriešený failover svojho prostredia medzi dvomi lokalitami. Samozrejme, nemusí to byť vždy o tých lokalitách. Zákazník môže mať dve polia na jednej lokalite a aby zvýšil dostupnosť svojho prostredia, môže to mať aj v rámci jedného reku, ak mu to pomôže. Alebo dvoch rekov, nejakých logicky oddelených napájaním, chladením a všetkým, čo treba. Dobre, ja by som sa dostal potom, možno to demo triparové nechám na koniec a ešte prebehnem tú ďalšú časť. Jeden z takých hlavných produktov, ktorý rovnocene ide s HP tripar polami, sú virtuálne páskové zariadenia, ktoré voláme StoreVance backup systémy. A sú to zariadenia, ktoré v podstate emulujú zálohovacie zariadenia do vašej infraštruktúry. To znamená, že vy vložíte do SAN alebo lanky nejakú appliance a tá potom vie vyrobiť virtuálnu knižnicu alebo nejaký NAR alebo katalistor, virtuálne zariadenie, ktoré potom podhodíte zálohovaciemu softvéru a zálohovací softvér na to zálohuje tak, ako keby ste mali páskovú knižnicu. Veľakrát sa mi stalo to, že som komunikoval len priamo so storage administratormi, ktorý mal na starost backup, používal nejakú páskovú knižnicu, mal zaužívané nejaké princípy zálohovania. Tým, že sme mu dali tú appliance, tak sme mu emulovali takú istú knižnicu, akú mal, s takým istým počtom slotov a driveov, aj s takým istým LTO typom. A zákazníkovi som povedal, dobre, dnes už odnes zálohuj na túto páskovú knižnicu. Na pozadí to ale bola appliance. A počasie sme potom vyhodnotili, akým spôsobom sa zrýchlovalo zálohovanie a prípadne deduplikačný pomer. Prečo vlastne je to také dôležité a veľa sa o tom hovorí. Jedna z vízií HP a tých trendov, tiež storageových, ktoré hovorí o tom, že prečo nevyužiť dobré veci z dvoch rôznych produktov a spojiť to do jedného uceleného riešenia. Tak HP prišlo minulý rok s takou víziou, že zjednotiť tzv. Recovery manager nástroje a využiť tripar pole, snapshoty, ktoré vlastne pole vie urobiť. Snapshot je snímok, veľmi rýchla záloha. Samozrejme má jednu nevýhodu, ak vám to primárne pole odíde, tak tie snapshoty sú nedostupné taktiež. A vlastne ten StoreVance robí to, že tie snapshoty odlieva na StoreVance katalyst zariadenie priamým prepojením pola a StoreVance virtuálnej páskovej knižnice. Tie snapshoty sú zabezpečené ako konzistentné backupy, lebo špeciálny recovery manager centrálne, aká aplikácia, ktorá beží, tak než ten snapshot urobí, tak urobí snapshot aj na aplikačnej úrovni, aby ten backup bol konzistentný. Čiže takýmto riešením HP sa snaží postaviť riešenie, ktoré nebude slúžiť len na ukladanie, ale aj na zálohovanie dát a viete spojiť dve technológie a benefitovať z tých možností, čo vám každý ten produkt dá. Čo sa týka produktov StoreVance-ových, máme riešenia, ktoré sú určené pre malých zákazníkov, to znamená, máme nejakú menšiu radu, až potom po high-endové modely. Tá 6500 má, tuším, 1,7 terabajtu kapacitu ešte pred deduplikáciou a je to 8-nodový klaster, čiže je to veľká virtuálna pásková knižnica, ktorá má aj architektúru postavenú bez nejakého single point of failure, neviem, ako to povedať po slovensky. Čo sa týka integrácie tejto deduplikačnej technológie, tým, že som vám na začiatku hovoril, že HP má aj software definované storageové riešenia, tak tým, že to štandardný x86-kový hardware, beží tam nejaký embedded Linux a StoreVance-ový systém,
Tak naši inžinieri zobrali ten operačný systém s tým Sorvansom a urobili z toho virtuálnu appliance pre Hyper-V, VMware a príde aj podpora KVM. Čiže to isté riešenie viete postaviť aj na virtuálnej appliance prevádzkované na nejakým hypervizorom. Plus, tým, že máme aj zálohovací software, ten deduplikačný algoritmus sme zobrali z týchto zariadení a dali sme ho aj do média agenta data protectora. To znamená, že aj data protector média agent vie zálohovať na nejaký lokálny disk, ktorý mu ukážete, tou istou deduplikačnou technológiou, ako máme v týchto systémoch. Čiže je to jedno, či je to high-endová veľká knižnica, či je to malá jednoučková appliance, alebo je to softwarové riešenie, poskytuje to tú istú technológiu na deduplikáciu. Čo sa týka tej virtuálnej appliance, by som ukázal v podstate, tá appliance beží ako virtuálny server a smerom von poskytuje funkcionality, ako je emulácia páskovej knižnice cez iSCSI, potom násové protokoly a Catalyst Device. Potom v tej demo ukážke si to ukážeme. Tým napríklad môžeme začať. Čo vlastne HP umožňuje takéto riešenia postaviť pre zákazníkom, tým, že máme rôzne typy produktov s tou istou technológiou, tak vieme postaviť zálohovanie aj väčších podnikov, ktoré majú rôzne vzdialené inštalácie, vzdialené nejaké menšie prevádzky alebo ofisy, ktoré potrebujú nejakým spôsobom zálohovať a nemá vyriešený IT stav, ktorý by sa o to staral, tak všetko sa dá zautomatizovať pomocou týchto produktov a dáta, ktoré sú odzálohované na tých lokalitách a deduplikované, sa zreplikujú do hlavného dátového centra. Čiže dá sa to pekne celé centralizovať a na základe toho, akú lokalitu niekde vzdialenú mám, viem určiť, aký produkt je na to vhodný. Či tam stačí len softwarová appliance, alebo tam už treba nejakú fyzickú väčšiu knižnicu. Väčšinou záleží od objemu dát a typu dát. Jedna taká referencia UPS-ku všetci poznáte, majú vyše 1100 distribučných sietí po svete a potrebovali vyriešiť, akým spôsobom budú zálohovať a robiť recovery týchto lokalít v prípade výpadku. V podstate HP nainštalovalo a nadeployovalo riešenie na týchto 1100 lokalít spôsobom, že podľa veľkosti tých lokalít sme zvolili softverovo kombinované hardverovo riešenie s tým, že to má centrálny management z dátového centra a o backup a recovery sa stará dátové centrum a nemusíte mať stav na tých pobočkách, ktorý by riešil nejakú zálohu alebo obnovu dát. Čiže vedeli sme veľmi efektívne postaviť zákazníkovi riešenie nielen na zálohovanie, ale aj vyriešiť rýchle recovery v prípade výpadku. Dobre, tým by som skončil tú slajdovačku. Ak sú nejaké otázky, prerušte ma, pýtajte sa. Ak nie, prejdem rovno možno k tým Storvansom, keď už sme nad nimi začali. Čiže Storvans, keď si zoberiete, verte to tak, ako keby to bol hypervízor na virtualizáciu serverov, ale týmto vlastne vyrábate virtuálne zariadenia. Dobre, prihlásim sa na management. Je jedno, aký model z toho Storvans zariadenia mám, či je to veľká high-endová knižnica, alebo je to tá virtuálna appliance, ten grafický interfejs vyzerá rovnako. Čo sa týka tých virtuálnych zariadení, ako som hovoril, vieme vyrobiť VTL, Virtual Table Library, vieme urobiť nejaké NASové zariadenie alebo Catalyst Store, plus vieme urobiť replikáciu medzi rôznymi týmito zariadeniami. Čiže na tej hardwareovej úrovni tých Storvans zariadení viem premapovať virtuálne sloty, ktoré sa potom medzi sebou replikujú. Tá replika potom prebieha takým spôsobom, že data, ktoré sú uložené a deduplikované, sa deduplikované odreplikujú. Čiže na to stačí aj vanka, nepotrebujete na to nejakú gigovú sieť medzi nejakými nestami. Čo sa týka tej emulácie, môžeme si vyrobiť nejakú knižnicu, nech vieme vlastne, čo to robí. Čiže jednoduchým spôsobom dokážete vyrobiť čokoľvek, nie je to nič nejakým spôsobom zložité. Môžeme to nechať, že knižnica jedna. Viem si vybrať, aký typ zariadenia budem emulovať do prostredia. Napríklad dám MSL 8096. To je knižnica, ktorá má v HP 96 slotov a môže mať 8 driveov. Tak tých 8 driveov môžem nechať. Tým, že je to virtuálne zariadenie, tak si poviem, že tých slotov bude len 12. A viem povedať, ktorými portami to pôjde von. To znamená, ktorými portami to budeme emulovať do infraštruktúry. Dám create. A na pozadí sa knižnica vyrobí a pripojí do Fiber Channel SAN infraštruktúry. Čo sa týka interfejsov, každý ten drive má emulované VVN-ko, nejaké sériové číslo, všetko ako keby to bola normálna knižnica. Čo je samozrejme dôležité, ak vyrobíte takýto device,
musíte ísť na sun switche a vyrobiť zóny. Ak máte nastavené zónovanie na switchoch, čo väčšinou predpokladám, že každý zákazník má, tak to musíte urobiť. Teraz sa pripojím na ten server, ktorý som istý ukazoval, že mám pripojený na server a idem do device manažera a medzi tým sa mi tu ukázalo, že mám tu media changer a zrazu ten server vidí Hewlett-Packard MSL generácie 3 páskovú knižnicu a vidí 8 páskových drivov LTO4. Čiže automaticky to operačný systém vidí. V tejto chvíli žiadny serverový administrátor nezistí, že či je to fyzická knižnica alebo virtuálna pásková knižnica. To dáva výhodu, že sa to ľahko integruje do backupu. Samozrejme, ak by tam dal HP LTT tooly, ktoré vedia robiť analýzu a upgrade firmwareu knižnice, tak ten tool vám potom povie, že toto nie je HP fyzická knižnica. Čo sa týka toho zálohovacieho softvéru, tak ten zálohovací softvér potom, ukážeme si len veľmi jednoduchý príklad, vie urobiť autokonfiguráciu. Mám to pripojený na tento server, tam je media agent. Oskenuje zbernicu na úrovni skazy komandov a predpokladám, že nájde páskovú knižnicu s 12 slotmi a 8 drivami. Urýchlime to. Čiže aj z pohľadu zálohovania veľmi príjemné aj riešenie, aj keď robíme u zákazníka testy, je výhoda to, že emulujete do prostredia to, čo potrebujete. Väčšinou som každému zákazníkovi hovoril o tom, že najväčším benefitom je deduplikácia, ale postupom času som zistil, že úplne iné priority existujú, ktoré sa tým dajú vyriešiť. Tým, že páskové technológie idú stále dopredu, tak to, čo nikto nehladí, je cesta späť. Dnes tá LTO 6 vie urobiť 270 MB za sekundu, ale nikto nesleduje, že ako minimálne dátový tok musí mať, aby sa tá páska nezastavovala a nepretáčala. A to je niekde dneska na úrovni 50 MB. Ak zálohujete server, ktorý tlačí 20 MB za sekundu a viac nie, lebo je tam strašne veľký objem malých súborov, proste tam neurobíte 100 MB za sekundu, tak je to problém pre páskovú knižnicu, lebo sa stále pretáča. Ten backup ide potom ešte pomalšie, ničíte si svoje médiá a ničíte páskovú mechaniku. Čiže úplne zle. Ak postavíte takéto riešenie nad virtuálnou knižnicou, za týmito virtuálnymi drivami sú disky. A jedno, či to ide 5 MB za sekundu, alebo to ide 300 MB za sekundu. Ďalšia výhoda je to, že tým, že mám virtuálnu páskovú knižnicu, ja si môžem vyrobiť knižnicu, ktorá má 12 drivov. Ak by ste chceli kúpiť páskovú knižnicu, ktorá má 12 drivov, tak to už je z toho mid-range high-end sveta a zaplatíte za ňu možno viac ako za diskové pole, ktoré máte. Tým, že máte appliance, tie knižnici môžete vyrobiť napríklad na tejto 16 a každá môže mať 12 drivov alebo 8. Čiže viete potom urobiť backupy takým spôsobom, že viete paralelizovať procesy. Veľa zákazníkov, na ktorých pozerám, keď tam niečo u nich riešim, vidieť to, že majú Excel tabulky, majú pekne vypísané drivey a robia si nejaké backup okno, ktorý drive kedy má čo zálohovať. Vy nikdy neviete povedať, že tento backup, keď mi dnes beží hodinu, že za rok bude bežať hodinu a pol a všetko budete musieť presúvať. Tým, že máte pre každé zariadenie vyrobené iné virtuálne zariadenie, tak to môžete paralelne používať a tým pádom viete aj efektívne využiť zálohovacie okno, ktoré máte. Čiže tých benefitov nie je len deduplikácia, replikácia, ale tá flexibilita, alebo nad tým zariadením si vyrobíte čokoľvek. Čiže takýmto štýlom dokážete postaviť čokoľvek. Tým, že to emuluje štandardnú páskovú knižnicu, tak nemusí tam byť HP Data Protector. Môže tam byť čokoľvek iné, čo vie robiť s páskovými knižnicami. Microsoft DPM-ko, alebo od iného vendora tam môže byť nejaký zálohovací software. Tých väčšina softverov je certifikovaných, takže tá integrácia je veľmi jednoduchá. Veľakrát sa stáva, že zákazník používa dva backupovacie softy a pýta sa, ako tú knižnicu rozdelím na dva svety. Tým, že vyrobíte virtuálne knižnice jednému backupu, druhému backupu, môžete to postaviť, ako dneska sa moderne hovorí, multitenantné prostredie pre viacero zákazníkov, viacero prostredí, ktoré máte. Dobre, to je, čo sa týka. Sú nejaké otázky k tým storvancom? Áno? Ak ju zapnete na strane hostu, ktorý posiela data, tak to bude čistá katastrofa, lebo kompresiou robíte to, že ten pattern dátový úplne pomeníte a deduplikáciu neurobíte. Čo sa týka storvancov,
ten robí aj kompresiu, aj deduplikáciu v jednom. Ale to fyzicky neviete vypnúť, zapnúť. Šifrovanie je podobná vec ako deduplikácia, ako kompresia. Ako náhle zašifrujete data, tak nezískate žiadny deduplikačný pomer. Môžete zálohovať, dokonca keď sa pozrie možno na ten management, tak deduplication enabled. Neviem, či sa to dá zmeniť za jazdy, predpokladám, že nie, to treba pri vytváraní knižnice. Čiže keď vyrábate novú knižnicu a viete, že mám systém, ktorý má encryption, zapnutý na úrovni hostov, tak vy potom viete urobiť to, že viete tú deduplikáciu vypnúť. Ja tu mám verziu 3.6 toho Storvansového operačného systému, ten to ešte nedovoloval, tam to bolo napevno. Bola, kedy sme to vedeli vypnúť, zapnúť, potom naši inžinieri povedali, že už sa to nebude vypínať, že to bude stále zapnuté a teraz sme zasa prišli s možnosťou to vypínať. Napríklad z dôvodu toho, že ak váš zálohovací software používa deduplikáciu, tak nemá významu zapínať na tomto zariadení, tak z toho dôvodu. Nemám to vyupgradované na aktuálnu verziu. Ak používate šifrovanie na strane hostu, kde média a agent posiela data šifrované, tak s deduplikáciou to moc neuhráte. Jediná vec, čo viete urobiť, ak to šifrovanie chcete urobiť až na targete, cez Security Pack option, to je zasa vlastnosť nového Storvans operačného systému, ktorý tu ani nevidím, vám udáva možnosť dávať encryption. Keď ho zaškrtnete, tak sú data kryptované priamo na tomto zariadení. Otázka, kde chcete kryptovať data? Kvôli ceste medzi serverom a tým Storvans zariadením, alebo to chcete mať až na koncovom zariadení od krypto. Smerom k páske? Ako enkrypcia pre mňa nedáva nejaký veľký benefit na Storvans zariadení, lebo to máte pevne položené v datovom centre. Ak vám niekto ukradne jeden disk, tak aj tak s tým nič neurobí. Ak vy ale odzálohujete data na takýmto spôsobom na Storvans, tak zálohovací software vie potom urobiť kópiu backupu, vie tú kópiu urobiť na pásku a na tej páske to už môže byť s enkrypciou. To je možné. To si viem predstaviť aj na úrovni media agenta, aj na úrovni LTO technológie priamo natívne na knižnici. To je možné. Väčšina zákazníkov to robí potom na úrovni LTO, lebo na to netreba licenciu do zálohovacieho softvéru. Aspoň čo mám ja skúsenosti za zákazníkom. Dobre. Jedna z vecí, ak by vás ten Storvans zaujal, jedna vec, čo sa dá urobiť. Storvans máme aj tri pali väčšinou aj v democentre u nás. Treba kontaktovať mňa, alebo ak ste zákazníku, ktorému chodí HP partner, tak prípadne cez neho a dá sa aj urobiť nejaká zápožička. Tie Storvansy už nepožičávam spôsobom, že tu máš a za mesiac mi to vráť, ale väčšinou sa udá nejaký cieľ, čo s tým chcem dosiahnuť a väčšinou s tým zákazníkovi pomáham, lebo stane sa mi to, že po mesiaci si prejdem pre zariadenie, nic s tým neurobil, nic s tým neotestoval, nic s tým nezískal a iba zbytočne investoval, alebo čas minul môj aj svoj. Takže zistil som, že má to úplne iné výsledky, keď sa tomu potom človek venuje trošku iným spôsobom. Dobre, ale poďme sa vrátiť tým tripár poliam. Ak by som ho mal charakterizovať, že čo je také iné na diskových poliach, žena by povedala, že je žltý, čiže zvonku tá kaputa ako vyzerá, ale čo je pod ňou. Čiže čo sa týka tej virtualizácie a to, čo som rozprával, že diskové pole používate bloky, tak v diskovom poli sa to volá CPG, úplne názov, ktorý vám nič nehovorí. CPG je Common Provisioning Group. To znamená, že to sú nejaké policy, ktoré vám hovoria, že keď chcem vyrobiť volume na diskovom poli, akým spôsobom sa majú tie data rozliať cez ten veľký pool, ktorý som vám ukazoval, že funguje na úrovni blokov. To znamená, že keď vyrábam CPG, tieto okna veľké, tak samozrejme dám nejaký názov, GoPass Tier 1 napríklad, a teraz hovorím, aký typ zariadenia FC, každý pozná, čo tá skratka je, Fiber Channel, v triparoch to znamená Fast Class. Problém je v tom, že tripar tým, že má jeden management aj pre midrange, aj pre high-end pole, tak sme museli nejakým spôsobom oddeliť alebo nejakým spôsobom zgrupiť
že ako sa budú disky volať, fiber channelové disky a SASové. Takže všetky sú, či je to SAS alebo fiber channel, tak je to FC a znamená to fast class. Čiže v tom poli nemám žiadne fiber channelové disky, ale volá sa to fast class. Teraz sa ma to pýta, aký RAID set chcem urobiť. To znamená, viem urobiť RAID 0, 1, 5, 6, idem urobiť RAID 5 a ešte viem urobiť, akým spôsobom RAID set. Veľa diskových polí toto nevie urobiť, napríklad diskové polia EVA mali 4 plus 1 a nedalo sa to zmeniť. Na tri pároch máte od 2 plus 1 až po 8 plus 1 a dáva vám to jednu veľkú výhodu, že v rámci tri pár pola viete nastaviť na, v tomto policy availability. To znamená, že ak máte dostatočný počet diskov rozmiestnených v dostatočnom počte políc, tak ten RAID 5 viete urobiť takým spôsobom, že ste odolní aj voči výpadku jednej police. Ja mám teraz malý tripár v jednej polici, mám 16 diskov, tam veľa vody nenamútim, ale ak by som chcel set size 3 plus 1, tak tie disky musím mať rozložené v 4 policiach, čo nemám. To znamená, že aj tak mi to píše, že nemám ani dostatok na to systémových resursov. Takže tu dám len tú nižšiu úroveň. Teraz môžem nejakým selectom povedať, že ktoré disky chcem a nechcem z tých fast class. A dám finish. A tým pádom mi vznikne tier. Čiže takýto CPG môžete mať narobených 5 alebo 500, to je jedno. Samozrejme je dobre to držať jednoducho a vyrobiť len tie, ktoré dávajú význam. A potom už vytvárate len volumy. Čiže vytvoriť virtuálny volum. Ten volum sa môže volať VV02, môže mať veľkosť, dajme tomu 500 GB a potom môže byť buď thin deduplicated, thin provision alebo fully provision. Fully provision, chcem 500 giga, mám plných 500 giga, thin provision alokuje počas write-ov, thinly deduplicated je tiež alokuje počas write-ov, ale len tie data, ktoré sa nedajú deduplikovať. Samozrejme, ak tam vyberiem CPG, ktoré keď mám tým deduplicated, tak viem vyrobiť len tie, ktoré používajú SSD disky. Dáva to logiku. Ak dám len tým provision, tak CPG môžem vyrobiť akékoľvek chcem. Čiže keď chcem vyrobiť volume, potrebujem vedieť názov a cez aké policy ho vyrobím. A to je všetko. Prípadne, ak tých volumov chcem vyrobiť naraz 300, tak toto viem s nejakým prefixom zadať a v jednom kroku ich viem vyrobiť. A VV02 už existuje. To je jedno. Finish. Čiže vytvoriť jeden volum na tri pare je veľmi jednoduché. Ako som hovoril, že rebalans je veľmi jednoduchý. Ak takýto volum máte na RAID 5 a zistíte, že administrátor potrebuje väčší výkon, tak jednoduchým spôsobom viete povedať, samozrejme nemám tu teraz na to licenciu, urobiť to neviem, ale viete urobiť tune volume, tune virtual volume a vtedy sa vás v okienku opýta, že teraz sedím CPG takom a takom, do akého sa mám premigrovať. To znamená, že vy viete v rámci toho povedať, že tomu volumu zmeníte to policy a on na základe toho policy premigruje štruktúru dát napríklad z RAID 5 na RAID 1 a z tých SAS-ových diskov na Fiber Channel. A všetko online za jazdy. Čo sa týka mapovania volumu, to už dávate len export a vy exportujete volumu smerom k nejakému serveru. To už je triviálna záležitosť. Čiže z pohľadu manažmentu je to veľmi jednoduché diskové pole. Ak niekto z vás pozná diskové polia EVA, tak strašne veľa prvkov podobných má aj Tripart, tak to ako mala EVA, ale Tripart to dotiahol podstatne ďaleko viac, ako boli možnosti diskových polí EVA, keď to porovnám. Čo sa týka nejakých performance a monitoring záležitostí, je tu strašne veľa grafov, ktoré si viete nastaviť. Čiže priamo z konzoly viete monitorovať celé pole, hotporty, device porty, viete monitorovať jednotlivé luny. Je to veľmi príjemná záležitosť, keď potrebujete robiť aj nejaký troubleshooting, že viete zistiť všetko, aká je latencia pola, IOPSy. Prípadne, ak robíte nejaké testy, keď som zákazníkovi ukazoval, ako to ODX funguje, že keď vyrábam 10-gigový lun, že naozaj tie hotporty nerobia aktivitu, tu som si do jedného grafu dal hotport a device port a pekne bolo vidieť, že či to robí nejakú aktivitu, nerobí. Čiže naozaj má to strašne veľa možností na ten management. Veľa zákazníkov do toho malo požičané a hrali sa s tým, tak usúdili, že naozaj, že ako každý vendor tvrdí, že toto riešenie má jednoduchý management a to, tie marketingové reči okolo toho, ale v podstate ten tripár naozaj, aj keď som ho dostal prvýkrát do rúk, chvíľu mi trvalo, že sa zorientovať, čo to vie, ale z pohľadu toho je to veľmi jednoduché. Takisto tá command line-ová utilita cez nejaký SSH klient je veľmi jednoduchá.
tie komandy sú tam jasne čitateľné, existuje na to guida. Keď pozrieme ešte raz tie showport, tak už ten fail-safe mod už tu nie je. Čiže je vidieť, že none. Všetky porty, tie 4, ktoré to pole má, sú teraz OK. Čiže z pohľadu toho managementu, či už z command-lineového alebo grafického, je veľmi príjemné. Jedna vec, neviem, či už naposledy už ten čas nemi končí. Opýtam sa, pozná z vás niekto produkt, ktorý sa volá OneView, manažovací? Od Prolian serverov. Nie, ak možno nebudem až tak zachádzať ďaleko. OneView je jeden produkt, ktorý vlastne umožňuje spravovať Prolian servery, Blade servery z jednej nejakej Unified Management konzoly. A po 10 rokoch, čo pracujem s HP produktami, konečne nastal ten čas, že začíname zjednocovať tie management nástroje. Čiže všetky tie produkty rozprávajú tým istým jazykom na toho administrátora, že nemáte taký produkt a každé okienka vyzerajú nejakým spôsobom iné, tak aj v rámci týchto manažovacích nástrojov diskových polí, tak máme ten management nový urobený vo forme, ako sú OneView Prolian serverov. Aj ten Recovery Manager Central, ktorý som vám hovoril, že funguje s StoreOne zariadeniami, tak postupom prechádzajú tie management nástroje, neviem, či to viem. Postupne to prichádza do takého layoutu, že je to použiteľné. Samozrejme, je to stávané trošku nejakým spôsobom tým, že naši inžinieri zasa rozmýšľajú aj nad tým, že máme datacentra, kde zákazníci majú bledové šasy, nie jedno, ale plné reky a diskových polí tiež majú. Čiže je to tool, ktorý viac sa fokusuje na to, aby sa s tým dalo spravovať viacero polí. Tu napríklad je nejaký dashboard, je vidieť ten tripart, ktorý mám, a o tej deduplikácii som tu až toľko nerozprával, ale v rámci efektivity, ako to pole ukladá data, tu na je vidieť, že to, čo som tam zatiaľ vyrobil, tak mám deduplikačný pomer 10,9 k 1. Áno, je to demo, bežná prevádzka väčšinou je, dá sa povedať, okolo 4 k 1, ale toto compaction hovorí aj o tým technológiách a spolu aj s deduplikáciou, čiže tu je pekne vidieť, že akým spôsobom sa efektívne využíva to dané pole. Dobre, ja by som tým pádom ukončil moju časť prednášky. Ak by ste zháňali na mňa kontakty, čo ma nepoznajú, meno.priezvisko.hp.com, čiže marian.galik.hp.com, a nájdete, prípadne v HP cez nejakú recepciu dostanete kontakt na mňa, ak by ste niečo potrebovali. Viem vám pomôcť aj s nejakým demom alebo návrhom nejakého riešenia, kľudne sa môžete ozvať. Ak by boli nejaké otázky, tak sa môžete ešte pýtať aj cez prestávku, budem tu k dispozícii. Dobre, ďakujem vám za pozornosť.